Ahojte, merhaba, milí priatelia, máme tu opäť náš blog Turečtina pre radosť z Lucy a dneska si povieme niečo o farbách, čiže renkler. Ideme na to, čiže červená, krmz, modrá, mávy, žltá, sarı, ružová, pembe, fialová, mor, biela, beyaz, hnedá, kahverengi, čierna, siyah, sivá, gri, zelená, ješil, oranžová, turunžu, farba je renk a farby renkler. Takže si to pekne zopakujeme. Červená, krmz, modrá, mávy, žltá, sarı, ružová, pembe, fialová, mor, biela, beyaz, hnedá, kahverengi, čierna, siyah, sivá, gri, zelená, ješil, oranžová, turunžu, farba renk a farby renkler. To je na dnes všetko. Ahojte kamaráti.